Štefan Volák odstúpil, situácia v nemocnici je stále nepokojná. Dnes oficiálne predložili výpovede ďalšie zamestnankyne nemocnice. Iveta Maršová bola tam tiež. Dôvodov, prečo ďalšie zdravotné sestry podali výpovede, je viacero. Majú obavy, že sa opäť nevyrieši tá situácia, preto jednak aj zo Solidarity podporili sestry z centrálnej ISKY. Stále žiadajú odvolať námestničku pre ošetrovateľstvo Margitu Porubčanskú. Výpovede podpísalo 39 sestier. Je to oddelenie ARO, lôžková časť. Je to traumatologická JIS, všetky sestry. A je to interná JIS. Odborárska predáčka Monika Kavecká zdôrazňuje, že ich pobúril dokument z pracovnej porady, v ktorom vedúce sestry vyjadrili podporu námestníčke. Odkaz, ktorý dávajú 20 vedúcim sestrám, aby z morálneho hľadiska zvážili svoje zotrvanie vo funkcii a aby odstúpili. Vyčítajú jej, že nedokázala riešiť problém nadčasov, teda nadmerné zaťaženie zdravotných sestier.